Marcel, poď. Tak. Potlesk bol obrovský, to znamená, je to niekto mimoriadny a slávny. Voda to asi nebude. No poviem pravdu, ak poviem, že je to šport, ktorý sa nedostáva do kontaktu s divokou vodou. Dobre. Takzvané, what are you doing? A cyklistika, tak ale Peter Sagan, keby prišiel, aj, tak by zbúrali by one. Tak to by sme tu sedeli do zajtra. Aby bolo počuť aj bicykel. Hlavne má sezón. No však, ale vieš, ako to rýchlo jazdí? Čo, ako to rýchlo na bicykle, ty? Grapa. Robil aj horské bicykle, to tu na Hollywoodu. Počkajte, kto to môže byť? Strelba, tenis. Je to šport, ktorý je celosvetovo veľmi populárny. Veľmi. Je to šport, pri ktorom máš v ruke nejaké nárade? Máš. Je to tenisová raketa? Áno. No. Môže to byť domino? No, sťahovali mu krp. Sťahovali mu krp. Robo mu sťahoval krp. A zobral rovno aj jeho? Alebo, je to preto, že sú poviem spolu. Pravdu, ak poviem, že je to tenista, ktorý je na športovom dôchodku? Áno. Tak ako ten domino z toho vychádza najviac. Je to Dominik Hrbatý? Je to Dominik Hrbatý, áno. Je to to možné? Je to možné? Robo mu sťahoval krp. Dominik Hrbatý. Dominik, my sme si kedysi dávnejšie tykali, dlho sme spolu neboli, môžeme pri tom zostať, jasne, prosím určite. Ťa. Opýtam sa ťa, čo ešte si od nikoho nepočul otázku. Ako vyzerá tvoj krp? Môj krp? Ešte stojí. Predstav si, Domino, že bol tu Robo, ktorému sme hádali profesiu, bol to sťahovák a hovorí, že tak sťahovali ste niekoho známeho? Áno. Tak sťahoval som Dominikovi Hrbatému krp. No musíš mať obrovský, lebo o tebe je, teda neviem, či je to známe, že ty máš aj obrovskú záhradu. Mám veľkú, no. Že ty si taký, že celkom fanúšik. Tak... Akú zábavku mám. A kedy stíhaš ostatné? Lebo ja som ju videl na fotke a to nie je, že obyčajná záhradka. Tak akože ostatné čo? No, ja už som na dôchodku. Dobre, ja na dôchodku. Hovorili sme tu o tenisovom dôchodku, ale ono to až celkom neplatí. Na turnaje nechodíš. Možno budeš so svojím budúcim klientom, alebo už teda... Chodím, už chodím. Už neviem, či áno. Už je tvoj zverenec. Áno, zverenec, áno. Bývalá svetová jednotka juniorov. To je ten Tajvančan, hej? A ako sa mu darí? Boli sme zatiaľ na prvom turnaji iba jednom. Tam vyhral jedno kolo, v druhom kole prehral. Na nešťastie sa v poslednom game trošičku zranil, ale už je naspäť na turnaj. A chodívate hrávať aj k tebe na záhradu? To nie. To... Lebo máš tam taký plac, že mám, kde by sa dalo... Kur, nechcem doma vidieť. To mi stačí za celý život. Naozaj? A no to som sa pýtal, že kedy máš čas, lebo tá záhrada je nielen krásna, ale obrovská. A... Ja tam chodím iba tak, akože ja som ten... predseda, ktorý to diriguje a ostatní musia fachčiť. Takže zarábaš veľa peňazí tým pádom. Veľa neviem, ale niečo zarobím. Nagajdoval si za kariéru, no tak... No tak to áno, ale tak to o tenistoch je to všeobecne známe, zvlášť pri úspešných tenistoch a to sa nie každému podarí. A teraz sa nebudem pýtať na nášho zverenca, ale na Slovákov, mladých, talentovaných, ako takých. Bude niektorý, ktorý ťa napodobní, alebo Klížana, ktorý napodobní, alebo niektorý? Ja by som to nehal na nich, oni dobre hádajú. Či by mi typovali niekoho? Dobre, opýtam sa. Slovenská sporiteľňa. Bol vyhlásený ako top junior a ako objav roka mladý Prívara. Bude z neho špičkový tenista seniorskej kategórii? A to je tak. Cyklistov syn? A to je tento cyklistu? Áno. Ale veľký talent tenisový. Má potenciál, má všetky predpoklady pre to, ale tá cesta je dlhá, pravda, že v tom športe. Ale pokiaľ bude makať... učiť sa o tenise, lebo tenis není len, že, jak to vidíte v telke, že búchať tenis do lopty. Tenis je drina. Je drina, ale človek musí byť aj chytrý. A je pravda, že ťa pustia na turnaj až tedy, keď porazíš betónovú stenu? Tak to neviem, či by sme dneska pozerali. Či by sme pozerali Australian Open, ale potom. Ale o tebe sa hovorívalo, že tie ambície si niekedy mal, lebo poznám pár ľudí, ktorí ťa typovali ako človeka, ktorý nemá prach bolesti. Chceš to teraz aj od toho zverenca, aby trpel na tom dvorci? On už trpí. Trochu sme mali predsezónnu prípravu, pravda, že sme začali v decembri. A keď sme išli na Floridu, tak predtým, jak sme tam išli, to bola taká štvortýždňová príprava, tak som mu hovoril, tvoj najšťastnejší deň bude, keď budem odchádzať, ty mi povieš, že už ma nechceš vidieť. Vtedy už bude dobré. Dá sa to ešte netýka. On najprv povedal, že akože nechápe, že prečo to tak bude hovoriť, ale na konci bol šťastný, keď som odchádzal. Po tréningovom kempe s tebou je mi to úplne jasné. Dominik, nelaká ťa tá atmosféra ešte stále, že by si išiel pinknúť? Pravda, že keď mám tú možnosť, tak hrávam, ale nie turnaj, ale s chalami. Ale možno aj práve preto robím ten Davis Cup. Teraz som momentálne ako kapitán Davis Cupového tímu a budeme hrať veľké derby proti Čechom 6. 7. marca. A veľmi sa na to teším, pretože pri poslednom zápase bola neskutočná atmosféra proti Kanade a dúfam, že proti teraz. Čechom bude tiež. Ešte mi povedz jednu vec, že tréner a kapitán, aká funkcia je kapitán? Kapitán je... Stmelovač?
Rozosievač dobrej nálady? Rozosievač dobrej nálady je tréner. Uh-huh. Ja som niekedy ten horší, pretože musím to držať dohromady a viac menej som šéfom, ktorý určuje mantinely a niekedy niekomu musí klepnúť po prstoch, takže dobrý a zlý policajt existuje. Skôr je to manažerská funkcia, ako naozaj akože trénovať. Tam sa hlasíš jak nejaký. Áno, áno. Ja sa chcem opýtať, strávil si veľa rokov na tých tenisových kurtoch. Kto z takých najväčších alebo známych svetových hviezd je ostal s tebou taký nejaký kámoš dobrý? S Hantuchovou. Tak spomen tri ženy a budú sa tešiť. A to zase doma budem mať. Dominik, zahmlievaš, takže ako... Áno, áno. Asi si nemal veľa kamarátov. Kamarátov som mal, ale nie takých akože... Nebolo to také srdcové, hej? Až také srdcové, áno. Ale ja neviem, tak boli na Grand Slamoch, tak s kým si sa rád stretol a vošiel na kávu? Stále teraz, keď chodím, tak či už je to Roger, Novak, alebo hoci kto iný, tak sa s nimi stretávame, pokecáme pol, tri, štvrte hodinu. Ale zas príde čas, kedy Roger, alebo Novak, Federer, alebo Djokovic prídu a povie, že bol som z hrbaty. No. Dneska, ale, že oni budú chodiť. Dúfam, ale mám takú jednu peknú príhodu, ktorú som pred chvíľou hovoril. Keď sme boli teraz na Miami minulý rok na turnaji sa pozrieť, Roger nám dal lístky, myslím, že na semifinále alebo finále a mala je strašný fanúšik Rogera. To keď pozeráme, tak vždycky musí byť Roger. Ja som aj veľký kamarát s Novakom Djokovičom, pretože to mnoho ľudí nevie, keď Novak začínal, tak ja ešte som bol vtedy v Monte Carle trvalým pobytom a Novak mnohokrát býval u mňa. A tým pádom sme sa stali kamarádi a takto po zápase Novak išiel do šatne a hovorím Malej, že tak urobíme nejakú fotografiu. Áno, áno, urobíme. Tak sa postavila k tomu Novakovi, tak na neho pozerá a hovorí, vieš čo, ja aj tak fandím Rogerovi. Ale on je v pohode, chlap, takéto veci berie. Dominik Hrbatý. Aj podľa potlesku ti evidentne ľudia stále fandia. My sme radi, že si tu bol. Samozrejme sme radi, že aj vy ste nás sledovali. Budeme sa tešiť, keď to tak bude aj na budúce. Pekný večer. Prosím ťa, Marcel tu omdle od smadu. No vidíš, krásne, ďakujem pekne. Tak teraz ty máš, ja nemám, hej? Ale veď som ti neopil. Žartujem. Len som ti zasvinil pohár. Je to za akvária? Taká... Za akvária. Ale ja som vypil gubku som vypil. To som vrátil, že ty, vylovil som ju. A mám skrýňu plnú koláčov. Ja som chcel, že plnú doláčov. A ty si myslíš, že ja som chcel 30 cm tenis? Vidíš, preto si treba kúpať väčšie veci a budeš vyzerať, že ty si tanečník, povieš. Ja som tanečník. Ty nosí aj moje dieťa. Vyzerá jak Šašo Marožník. Ale ty vyzeráš dobre. Áno? Stará tyrolská pieseň o zlatej žile. Jorare, idí, emoro, idí, emoro, idí, ale idí, ale idí.